Garmin prináša pre motorkárov novinku v podobe nového Zuma 220. Balenie obsahuje kompletnú kabeláž a uchytenie pre motocykle, ale aj pre automobily. Ďalej obsahuje USB kábel pre pripojenie k počítaču, upínacie skrutky značky RAM a originál DVD s mapami Európy a praktickú príručku. Po zapnutí prístroja sa nám zobrazí hlavné menu a v nástrojoch nájdeme nastavenie prístroja, funkciu kde som, prehliadač obrázkov, trasy alebo kalkulačku. V samotnom nastavení prístroja máte možnosť nastavenia navigácie podľa vašich potrieb. Navigáciu je možné nastaviť podľa režimov, prejazdu na motocykli, inom vozidle, prechodca, bicyklovanie alebo dokonca kolobežkovanie. Navigáciu je možné nastaviť tak, aby prepočítavala trasu pre rýchlejší čas, kratšiu vzdialenosť alebo oblasť mimo cesty. Nastavenia ďalej ponúkajú výber jazyka, spôsob zobrazenia mapy, buď 3D, čisto na sever, alebo 2D. Skvelou funkciou je aj Bluetooth pripojenie, kde môžete pripojiť vaše GPS-ko s vašimi komunikátormi. Vo výbere vozidla máte až 13 možností zobrazenia od auta cez motocykel až po chôdzu alebo let. Po stlačení na ikonu kam viesť sa nám zobrazí ponuka priamej voľby na zadanie adresy, domovskej adresy, blízkych miest alebo bodov záujmu. Pri stlačení ikony zobraziť mapu sa vám zobrazí vaša 3D poloha, v ktorej sa práve nachádzate. Na displeji je zobrazený čas, aktuálna rýchlosť a výška. Pri stlačení na jazdca vám zobrazí aktuálnu polohu a najbližšie dôležité body, ako je nemocnica, policajné stanice alebo palivo. Pri stlačení na pravú alebo ľavú ikonu sa nám zobrazí veľký kompas a možnosť výberu napríklad priemernej alebo maximálnej rýchlosti a všetky časy, dokonca aj čas východu a západu slnka. Tlačidlá plus a mínus nám slúžia na približenie alebo oddialenie mapy a pri stlačení na mapu sa nám zobrazia aj okolité pojbody. Itinerár vašej trasy si môžete podrobne navrhnúť aj vo vašom počítači prostredníctvom softvéru Garmin. Plánovanie trasy v počítači je veľmi jednoduché. Vašu naplánovanú trasu si následne ľahko môžete preniesť do vášho zariadenia. Za jazdy je GPS-ko na motocykli dobre čitateľné a viditeľné a zobrazuje aj rýchlostné obmedzenia.